narodený jak nepopísaný list, tabula rasa. Čisté duše, z ktorých sála nadpozemská krása. Krása z onoho sveta, kde není nič iné, len nirvana spása. S aurou čistoty, oni sem dole na zem rodia sa. Vstupujú k nám úplne bezbranní, do sveta zbraní a peňazí. Netušia, že to nebude selavý, väzenie neviditeľných reťazí. Od samého zrodu začínajú vnímať úplne všetko, jak antena príjimač, obklopený podnetmi Bad Bekina. Čokoľvek spravia, tak to není ich vina. Lebo hľadajú vzory tam po okolí, od nich sťahujú data, každé slovo, každú mimiku, každý pohyb. Zdanlivo konajú slobodné vôly, no oni však kopírujú z našich polí. Ak mnohí sú chorí, tak je to len kvôli nám, sme ich zrkadla, podľa nás volia. A my sme ich bohovia, ktorým sa snažia podobať. Hej, či budú sliepky, či orlovia, za to musíme zodpovedať. Tak treba pekne žiť, dieťa sa pridá, ukázať im, že dá sa to aj inak. Že láska väčšinu majú nebeský virál, že na kvalitný život je potrebná drina. Oni chcú sa nám podobať. Oni chcú byť presne ako my. A my sa chováme po nás potopa. Ich osud máme priamo na svedomí. Lebo oni chcú sa nám podobať. Oni chcú byť presne ako my. A my musíme zmeniť postoj k hodnotám. Zanechať lepší svet znamená byť vedomý. Znamená byť zodpovedný, bdeli svedomí. Týž, aký svet tu zanecháme deťom našich detí v kolektívnom vedomí planéty. Bude to raj na zemi, alebo skázený svet, skazený jak sodomí. Toto si beriem k srdcu najviac odtedy, čo som rodičom. Pokiaľ sami nejdeme príkladom, tak veškerá výchova je o ničom. Lebo popri tom, jak si nahovárame, že my sme im dvorným vodičom, tak oni vedú nás, oni učia nás raz, sú našim vodítkom. Viac než my im, tak hovorím, jak to cítim. Radšej s pravdou dajme si meeting, nech spadáme milión príčin. Prečo trpíme pandémiou ega, ach to ľudstvo z rakovinou seba. S neúctou k živému teda bieda, v pekle z amnéziou neba veľakrát. Stačí len málo napríklad zastaviť stať a pozrieť sa na svet optikou cez ten nevinný detský pohľad. Tam, kde je odpad, vidie poklad a tiež pripustiť ten predpoklad, že občas my, dospeli by sme mali chcieť znova sa na deti podobať, jo. Oni chcú byť presne ako my. A my sa chováme po nás potopa. Ich osud máme priamo na svedomí. Lebo oni chcú sa nám podobať. Oni chcú byť presne ako my. A my musíme zmeniť postoj k hodnotám. Zanechať lepší svet znamená byť vedomý. Ideme s tátou. Mr. Doe.